Zdarňudia, moje meno je Olda.sk a dneska opäť točím Minecraft 1.4.5 a opäť som našiel diamanty, čo je úplne super, pretože tie diamanty sú vážne veľmi potrebné a veľmi vzácne. Takže som rád, že som ich našiel. Dobre, 6 diamantov, to je krásne. Teraz ideme domov. Zmenilo sa od posledného natáčania, sa zmenilo pár vecí. Napríklad som si vykraftil enchant table, hej, a už tam robím aj enchant miestnosť a už je skoro hotová, vám ju aj ukážem. Potom urobil som si napríklad farmu na sugarcane. Potom som rozšíril tú pumpkin farmu na tekvice. A to by bolo asi tak všetko. No ja ešte mám obsidian a v tomto videu by som vlastne chcel urobiť portál do Netheru. Takže potom už budeme chodevať aj do Netheru a to už potom bude väčšia zabava ako doteraz. Takže najprv ideme semo. Bagnuté prasa sa vrať do klietky. Takže tieto diamanty si odložíme. Oh my god. Dobre, tu máme ten obsidian. 13 obsidian, dúfam, že to bude stačiť. Potrebujem iron a flint. Flint mám asi tuto. Ja nemám flint. Co mňa robíte srandu, ja nemám flint a mám. Nakoniec vo vzácnostiach, ja neviem, čo tam robí, ale však to nevadí. Naopak. Dobre. Čo máme zapalovač. Tuto je tá enchant miestnosť, ako som povedal. Knihovničky v tejto dedine, čo boli v nejakých budovách, tak stadiaľ som zobral a bol som pozrieť aj v susednej dedine. Aj kamoša Štefana, samozrejme som bol pozrieť do kostola. Zase to bolo problémové nájsť cestu naspäť. Ešte v tejto dedine som bol. Dobre, tuto mám tú farmu na sugarcane. Zatiaľ nemoc veľkú. Takže. Tak, dobre. Tak, kde si ten portál urobíme? Spravil by som to tak, kde tuto pri enchant miestnosti. Spravím ho tu. Takže slávnostný moment. Tak toto som zrovna nechcel. To je zase museli ísť pre diankrompáč. Všetko to zase. Takto mám taký dojem. Takto. Hop. Dobre. To hlinu si zoberiem. Takto. Dám naprať, tu sem odhodím. Ja si ešte zobrať diamantový krompáč, aj si ho vyenchantím, lebo mal level 18 a nie, že skadial. Sa mi meso upieklo. Mohol som si ho vyenchantovať na lepší level, akurát, že ja som taký retardovaný. Som si namiesto toho vyenchantoval toto Gold Brnko na Blast Protection 3, čo je mi asi úplne na hovno, ale však čo už, keď som taký retard. Dobre, tak, ale aj tak si myslím, že level 30 by nám to ešte nedalo. Maximálne tak 15. Pokúsim sa väčší, 16, no 18, presne 18. No efficiency 3 ako, tak mohlo to byť aj dačo lepšie, no, ale čo už. Dobre,
Dobre, a teraz slávnostná chvíľa. Je to tam, máme portál do Nedru, čo je úplne super, veľmi ma to teší. Dúfam, že aj vás. Ak nie, tak spolu vás prídem a uvidíte, že z toho budete mať radosť. To je jama. Tu radšej zaterasíme. Ježišmar, ja som zase odložil tú hlinu, som ho odhodil. Takto. Dobre, takže portál do Nedru, že sa tam radšej teraz pozrieť nejdem, ale potom tam pojedem dakedy. Takže teraz si ešte odložím tento obsidian aj krompáč. Všetko si odložím. Takže, dobre, takto. Sa pozrieť, či mi nevyrastol sugarcane, nevyrastol. Doriti, ono, to ja sa nechcem, ja toto nechcem. Ja ho tu nechcem, tieto zmutované one. Dajte tie zmutované príšery preč, ja ho tu nechcem. Čo s ním? Oni sa mi sem potú tieto zmutované príšery. A jak to, že nehorí? Ja chcem, aby horelo. Ono to čo je? Však ono to občas nehorí a občas nie. Pane Bože, čo som to urobil? Čo som to spravil? Teraz sa mi sem budú portovať títo. Oni. Bože. Takže ho ideme zabiť. Ježišmarja, dúfam, že sa tam nebudú stále portovať. Nie, že pôjdem tak na výpravu, sa vrátim a tu takýchto 10 oných príde. A tak idem sa tam pozrieť. Teda. Takže slávnostne vchádzam do Nedru. Ospravedlňujem sa, ale v Nedru bude mať určite veľké lagy, lebo to mám všade. Takže teraz sa to bude chvíľku načítávať, pretože do Nedru ideme prvýkrát. Dobre. Takže výborne. No hovoril som, že tuto v Nedru bude mať lagy. No čo už, takže sa pozrieme, je tu dosť veľa tých prasačích zombíkov. Fakt sa ospravedlňujem za tieto lagy, ale ešte to není zvyknuté na Nether, sa mi tento set bude musieť načítať. Tým potom ešte dačo spravím, ale také slávnostné vkročenie do Nedru. Čakaj, dúfam, že keď prejdem portálom, takže ma to zase neportne tak do Riti, lebo ak hej, tak to sa naserem. Tam je glowstone a nesvieti, to je bagnuté. Dobre, takže celkom dobre. By som mohol nájsť blaze spawner. Dobre, takže idem naspäť domov. Teda dúfam, že ma to portne domov. Áno, portlo, win. Je. Dobre, tak idem sa vyspať. Dobre, a to by bol aj koniec dnešného videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Odhalili sme svet Nedru, mali sme návštevu. Samozrejme nezvanú, však lebo prasačí zombie sem prišiel, takže dúfam, že sa vám páčilo, píšte komentáre, že či má vám chodievať do toho Nedru, že či tam, že čo mám v tom Nedri robiť, potom by som tam hľadal blaze spawner, zabil by som blazov a potom by sme začali elixírovať, by bol z nás tatko šmoliko, jo. Dobre, takže Ľudca sa mi odajská, teším sa na budúce. Ahoj!